Music Nutrition. Aktuálne sa nachádzame v Košiciach, pred kamerou mám Jara Horváta. Jaro, ako dlho sme sa nevideli? No dlho, že? Ahojte, vítam, či nevítam, alebo vítam, to je jedno. No veľmi dlho, lebo sereš na mňa, to máš preto. Koľko? Minimálne také dobre 3-4 mesiace možno. Takže sa musíš polepšiť. Tak, ale telefonujeme si. No prišiel som za tebou z toho dôvodu, že doniesol som ti Ježiška, takže ukáž, čo som ti to doniesol. Doniesol mi DVDčka a jedinú dokumentáciu, čo mi ostane ako pamiatka z tých posledných našich dvoch olympií úspešných. Takže som veľmi rád a veľmi pekne ti ďakujem. Ja som ti ich sľúbil, takže doniesol som ti to neskôr. Využil som príležitosť, že blížia sa Vianoce. Tak dúfam, že som ti urobil radosť. Ľudia sa ma pýtajú, čo je s Jarom, takže hneď som zapol kameru a opýtam sa, ako vyzerá tvoj v podstate športový dôchodok. Pochvál sa. Nie sa čím chváliť, ale snažím sa nejak navštevovať fitness centrum, aj keď už to nie je o takom cvičení, ako bolo. Dá sa povedať, že som tu vo fitku každý deň, pretože mám svojich klientov, mám klientky a snažím sa im odozdávať nejaké skúsenosti a rady, takže venujem sa ľuďom, samozrejme venujem sa aj sám sebe úplne na cvičenie som nezanevrel. Už to nie je to cvičenie, čo kedysi bolo, to znamená, už sa nepretrhneme aj tá motivácia, hlavne všetok môj čas, ak je voľný, tak venujem mojim deťom a mojej manželke a s tým súvisí vlastne aj tá životospráva. To znamená, že už človek nie je na seba taký prísny a cieľavedomý. To znamená, že sem tam sa džabne do nejakej čokoládky, kade čoho, čo nebolo vlastne za celý život. Ale o tom je tá vlastne tá nová etapa života a tá nová disciplína sa volá deti. Ľudia sa ma aj pýtajú, či nebude nejaký seminár, ako to vidíš ty s časom? Ja si myslím, že času sa stále nájde, ak sa chce. To znamená, že seminár vôbec sa tomu nevyhýba. Môže byť v budúcnosti jak nejaká šnúra seminárov, tak aj organizácia možno nejakých súťaží, pretože ja len uvítam spoluprácu s tebou a tak, jak som bol spokojný a vďačný za to, že sme spolu valčili, dá sa povedať, na súťažnom poli, tak sa nevyhýbam tomu, aby sme ďalej niečo organizovali, pretože viem, že na teba spolach a každá jedna taká tá cesta, myslím si, že vyjde. Niečo vymyslím, pochváli si ma, až mám slzy v očiach. Je to tak. Blížia sa Vianočné sviatky. Ako ty stráviš Vianoce? No ako každý rozumný človek v kruhu najbližšej rodiny, to znamená, málo kedy sme s našou, alebo s mojou mamou, ja ju volám babka, pretože babka mojich detí. To znamená, že s deťmi, s manželkou, s babkou, so súrodencami, pretože mladšieho brata mám vonku v Londýne, a vracia sa naspäť po 7 rokoch, to znamená, že teším sa, že budeme taká rodina, aj keď bez ocka, pretože ten 2 roky, čo odišiel, vtedy, keď ja som vlastne mal tú prípravu a takže v kruhu najbližšej rodiny, ale teším sa, pretože to sú jediné také sviatky, kedy sa dá rodina dokopy a hlavne sa teším na maminu kuchyňu. Vieš čo, nie som asi sám, kto ti chce zaželať pokojné sviatky a všetko dobré na nového roku. Ja verím, že na tvojej fanpage facebookovej budú pripúdať ďalšie a ďalšie. Chcel som povedať komentár, ale tiež želania. Chcel by si aj ty niečo zaželať našim návštevníkom, tvojim priaznivcom, fanúšikom? No samozrejme, keď vieme, že je ťažké obdobie dneska na Slovensku, ale hlavne pokojné a spokojné, šťastné, zdravé a radostné chvíle pri stromčeku, to znamená každému len to dobré a veľa zdravia. To znamená, že ostatné je už zanedbateľné, to zdravie a to šťastičko každému po stromčeku.